Kristina a Peter, uh, radi varíte, pečiete, hostíte ľudí, rozprávate sa na Instagrame, fotíte svoje kulinárske výtvory, ktoré sledujú tisíce ľudí. Cez jedlo sa chcete približovať ľuďom. Hovoríte si žúfania a robí vám radosť robiť nám jedlom radosť. Príjemný deň vám želám. Príjemný deň. Dobre, som to tak povedal, tak toto to, to je. Veľmi dobre. Robí Veľmi vám to ľudia. teda radosť nám robiť radosť? Mimoriadnú. <laughs> Mimoriadnú radosť. A, a teraz vlastne. Možno ne, nebude to úplne odveci pospomenúť, že vlastne my sme dva, 3 roky mali prevádzku vlastne zatvorenú uh -huh, uh -huh. a to obdobie s nami spravilo vlastne jediné, že sme sa naozaj utvrdili v tom, teda s kolegyňou a hneď po tom začiatku sme do začiatku bufetu sme prozovrali aj Petra, že my proste nevieme bez toho žiť, že zase to chceme skúsiť. To, Takže áno, sedí. Presne, presne, to som sa chcel aj spýtať, ale k tej otázke sa ešte dostaneme. Ja tu mám napísané, že ste príbuzné kamarátky, lebo som bol pripravený na Evu a Kristínu. A máme tu Kristínu a Petra. Uh, ste manželi a a kamaráti, kde ste sa spoznali. Povedz ty, kde sme sa spoznali. No, bolo to veľmi jednoduché. Ja som uh, hľadal prácu, keď som nevedel, čo so sebou. <laughs> bol som ešte vtedy mladší ako som. <laughs> a... Uh, prvá osoba, ktorú som videl zo Žufanie bola Kristina. S obrovským brúchom. bruchom. Ja bola teda naozaj, že mesiac pred vyhliahnutím dieťaťa už som dávno mala byť doma, ale ja, bol problém dieťa, v kuchyni. Skvelá, skvelá. <laughs> <laughs> no. No. Moje sa vyliahlo, no. Ja som teda reagoval na konkrétne na inzerát, že idem, chcem byť že čašník, lebo som mal robotu mimo uh, Bratislavy. Už som varil, že som zistil, že OK, toto chcem robiť, aj keď akože škola úplne niečo iné, aj som skúšal hotelierstvo ale to ma vôbec nebavilo. Mm -hmm. A v som mal uh, rozhovor s Kristinou, ktorá uh, vo mne s ňou <laughs> sme zistili, že ma továrne fakt baví mm -hmm. a moje kroky išli teda do kuchyne žúfani. A tak to vlastne náš vzťah začal. Že... Hey. Fantastické. E, ste teda vlastne teraz trojčlený tím. Áno, sme trojčlenný tým. Eva a Peter. Po tej veľkej odmlke, keď žufania nefungovala, sme vlastne e, tápali, že čo ďalej. Nakoniec sme teda získali priestor bufetu a hneď sme vlastne hľadali v známych vodách kolegu uh -huh. ďalšieho, že sme teda naozaj vedeli, že chceme to robiť v trojici a že aj sme vlastne vedeli, že čo potrebujeme doplniť. Že uh -huh. my dve vieme veľmi veľa vecí, ale veľmi veľa teda nie. Uh -huh. A mimo teda mužské energie sme potrebovali aj iné peťové vlastne Zd vzdelanie a kvality, ktoré proste má on v tom gastre. Rozumiem. Uh, Kristýna, aby som sa rád vrátil na začiatok, aby teda aj diváci, ktorí vás možno poznajú trošku menej, mm -hmm. vedeli, kde vznikol ten koncept v podstate zážitkovej gastronómie. Kde, kde to celé začalo, ako vznikol názov žufania a takéto tie začiatky, mm, že ideme no aj mi toto. No ja to veľmi rýchlo len teda prebehnem. Mm. Uh, Bystro vzniklo, teda už dnes pred 7-8 rokmi. Ja som proste naozaj že tužila, tužila z, z, z ničoho vytvoriť niečo presne z tejto rovnakej túžby, že krmiť ľudí, ako to ja hovorím. Čiže ja som vlastne veľmi chcela krmiť ľudí verejne. Ja som vymyslela celý ten názov koncebe, už ktorý som k sebe hľadala ľudí. Mm. Ono sa to podarilo, z Evo vlastne sme žúfanie dodnes, Medzičasom sme prevádzku, ktorá bola na dôlnom námestí a teda mne sa hrozne páči, že si to nazvali, že teda zážitková kuchyňa, lebo zážitok to bol v podstate len v tom, že ako to pekne fungovalo naozaj to krmenie ľudí, že, že tí ľudia si, si, si nás našli, že to celé ako keby naozaj, že prijali, ako sme to my chceli dávať von, tak to malo spätnú väzbu, že to, to bol veľký zážitok pre mňa osobne, neviem teda, či aj pre ľudí. No a medzi tým sme potom prišla korona, my sme vydali knihu o jedle, nie teda kuchársku, to je rozdiel. <laughs> vydali sme knihu o jedle a potom už príbeh vlastne pokračuje o, o pár týždňov o, alebo dní, povedzme to takto, v bufete, v bufete ktorý ešte nemá úplne presný názov, ale je to teda bufet od žúfanie. Uh -huh. A môžeme prezradiť aj miesto, kde sa to chystáte otvoriť? Jasné. Partizánska lúka, železná studnička. Železná studnička, výborné. Tak, Priamo ja si... na detskom ihrisku. Na detskom ihrisku, uh -huh. A... v rámci amfiteátru. Uh -huh. Super, dobre, ďakujem. Chcem <laughs> len, teda, aby teda diváci vedeli, kde vás nájdú. Uh -huh. uh, spomínala si tú kuchárskú knihu. Uh, Kuchárských kníh je strašne veľa, ale viem, že vaša kniha je, je, je plná príbehov, uh -huh. plná krásnych fotografií, čiže... Nie je to taká tá klasická kuchárka. Áno, áno, nie je úplne klasická tým, že samozrejme z toho motiv vznikol m, z dvoch, dvoch rovín, že sme veľmi chceli zdieľať ľuďom tie recepty, to je jasné, ale na druhej strane, že nás naozaj to jedlo preraslo, že je to naša taká ako keby životná cesta, filozofia, ja cez jedlo ako keby rozumiem svetu a vzťahom s ľuďmi a toto vlastne sme sa snažili do tej knihy preniesť. Je veľmi osobná, Eva ju dokonca ilustrovala, lebo Eva, mimo toho, že je nespočetne talentovaná v kuchárine, v architektúre, všetko možno je výborná ilustrátorka, čiže ona to knihu ilustrovala, ja som tam zase textovo sa snažila vymačkať zo seba veľa. Takže, takže takú knihu sme vydali medzi tým, ktorá ešte bude mať jedno pokračovanie. Uh -huh. Tak sa tešíme teda na to ďalšie pokračovanie. Hey. Spomínali sme Evu. Kde ano. je teraz Eva, čo robí? Eva podľa mňa vystaví faktúry. <laughs> Končí, sa koniec mesiaca, Eva podľa mňa rieši teraz účtovníctvo a je niekde na veľmi dobrej káve. <laughs> no super, tak si daj aj za nás. Ďakujeme pekne. Ehm, teda v podstate mám ešte takú otázku k tomu, k tomu covidu. Vy ste už plánovali otvoriť prevádzku, myslím, že vračí to bolo. Hmm. Všetko bolo pripravené, e, išli ste proste do toho naplno, zrazu prišiel covid, bum. Asi ste prišli pravdepodobne uh, aj, aj o peniaze. Naučilo vás niečo toto obdobie? Zobrali ste si niečo z toho, z toho covidoho, covidového obdobia do, do budúcnosti? Že teda oh. na toto si dáme pozor? Uh -huh. Alebo uh, poďme to skúsiť znova, kým sa niečo zasa udeje? Alebo teda... uh, zobrali sme si určite dve veci. Že potrebujeme uh, finančného riaditeľa. <laughs> Preto viac menej je tu aj Peter. Uh -huh že Peter to finančné vlastne vedel aj, aj viac tak priniesol aj sám, bez toho, že by sme mi to ako keby nejako tlačili, nazvem to v ňom, že toto musíš robiť. On to celé tak nejak akože hneď zobral. Čiže uh, žúfane bol relatívne akože, z môjho pohľadu úspešný projekt, ale nie úspešný uh, udržateľne. Že naozaj, ako nahle sa to koleso prestalo točiť v tej korone, mm. tak my sme veľmi zistili, že aha, že toto vlastne nezarába vôbec nejako. Takže toto bolo prvé ponaučenie. A druhé, že trošku viac uh, možno, že veci premyslieť. Uh -huh. Aj preto, podľa mňa, máme Petra. <laughs> Pečo nás aj dojkej posiela s tým, že babi dvakrát rozmýšľajte, kým kúpite. Nielen teda kvôli financiám, ale že naozaj, že my sme zavol taký akože mm, Podľa by som, že Tang, ale tang je pomalý. Uh -huh, uh -huh. Ale my naozaj, že veľmi veľa veci vieme vymyslieť, aj dotiahnuť, ale niekedy fakt, že troška sa, deň sa na to vyspať a... a tak toto sme si z toho, dúfam, že zobrali. <laughs> že, lebo teda tá energia, ktorá je v nás, že, že sme ako keby um, rýchle a efektívne baby, je super, len niekedy nám škodí. Tak mm -hmm. tieto dve veci sme si znať skoro zobrali. Pečo, neviem, či to potvrdí. <laughs> tak uvidíme. No. veľmi energickí a príjemní ľudia, tak pevne verím, že sa bude dariť a že teda nás už nič nejakým spôsobom neprekvapí. Dúfajme, no. Uh... Otázka taká, taká na telo, odkiaľ sa inšpirujete? Ako tvoríte recepty, stretnete sa, dáte si nejakú poradu a poviete si, tak dnes budeme robiť s vajciami, alebo dnes budeme robiť s avokádom, alebo a ako to vlastne funguje v tom týme? No, ja by som povedal, že ono je to vždy tak kolektívna ako keby sú hra veci, ale väčšinou je to fakt také, že niekto si niečo doma uvarí a začne o tom rozprávať druhým, uh -huh. ako sa mu to ľúbi, ako sa mu to podarilo, čo do toho všetko dal. Uh -huh. a nám to potom vznikne, že OK, toto by sme mohli urobiť. A ešte by sme to urobili takto, že chceme to urobiť trošku nejakým vegánskym štýlom, bude to proste pre uh -huh. A vzniká to všetko doma v nejakom takom prirodzenom kuchynskom prostredí. Vôbec nie, že cieľe nejdem testovať, ale tak prirodzene to ako keby srší ano. toho procesu. Úplne si, hej, A takto. Tieto recepty teda nájdeme aj v kuchárskej knihe. Áno, čiastočne, hej, lebo už, z presne tak, uh -huh. že presne tak, čo my radi jeme uh, a ako žijeme, tak to je prenesené do tej knihy uh -huh. a tak vlastne aj vzniká momentálne kuchyňa v bufete, že čo my by sme si radi tam dali, alebo čo uh -huh. nám inde chýba. Uh, mne sa veľmi páčilo, keď si spomínala, že chceš krmiť ľudí, alebo teda krmiť hey. ľudí, tak to funguje tak, že ja prídem k vám do prevádzky, sadnem si a niekto má tam krmiť. Čiže... Uh, dalo by sa určite no, je to aj to toto. hej, dalo by sa určite aj to, ale väčšina ľudí to zvládne sám. Možno sama. nápad na nový konč. Možno nápad, hej, hej, hej. Bolo by také one to one a teda hodina v tej prevádzke by stala viac to jedlo. Hey. Ale hej, je to dobrý. to je bol tiež zážitok, takže Bol, bol. s tým <laughs> svoje gastroumenie prepájať aj s rôznymi inými kreatívnymi činnosťami. Ako som sa dočítal na vašom webe žufania.sk, čomu sa venuješ ty napríklad ešte popri, popri vareniu a čomu sa venuje Eva, v um, prípade Peter? No, či je vôbec tak, čas na nejaké iné... Nejaké... A, a presne tak, že tam ten toho času veľmi nezostáva. Tá kreativita vlastne naozaj ide do toho jedla a do vôbec nejakých takých vecí, ktoré um, skreatívnia, nazvem to, naše podnikanie. Ja trochu sa venujem ako keby v rámci žúfania aj povedzme marketingu, tak tam sa viem realizovať. Ale teda oficiálne som vyštudovala modné návrhárstvo. Tak to by som nepovedala. Oficiálne mám toto vyštudované a teda je to moja taká láska a veľmi okrajovo mm. sa teraz taký malý projekt črtá, že by sme niečo cez žúfaniu vlastne poriešili s dvomi vlastne slovenskými spriateľenými značkami. Mm -hmm. a že výsledkom našej kreatívnej činnosti nebude jedlo, ale teda vec, čo reak, ktorá úzko súvisí s jedlom a s textilom. Zatiaľ môžem to len takto. Že <laughs> <laughs> kvrdáť na košeli, alebo nie? Netreba si vedľa, úplne nie. <laughs> netra, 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 <laughs> nie. No, tak to... Tak keby ste potrebovali výpomoc, tak, tak sa hlásim. Aj uh, Páčia sa mi takéto netradičné projekty. Držím no a Peťo, ty máš pohľadre, tiež pre mňa že veľmi zaujímavú vec, no, tvoje vlastne tie vyživové veci, že, že... Lebo vidím, že, že si teda vo forme, vieš. Tak no. Ono, akože to asi tak nejak prirodzene som bol vždy nejak pohybovo nejakým smerom vedený a bolo mi to prirodzené vždy sa nejakým spôsobom hýbať, takže áno, nejak som akože začal sa do tej výživy a život to správy viac sa aj venovať a potom na základe tej som začal ako nejak sebe hlavne variť, aby to jednak dobre chutilo a aby to malo aj všetko, čo to telo vlastne potrebuje, aby správne fungovalo. Ale zatiaľ úprimne to nemám tak, že by som to Uh, v tomto momente chcel úplne, že uh -huh. uh, takým spôsobom akože variť pre ľudí, lebo Rozumiem. Um, začal tam není takéto, že čo by som ako keby vedel do toho úplne, že chcel, že posunúť, možno v budúcnosti, nehovorím, uh -huh. ale hej, Víš, ono, o, Zdravo jesť nie je úplne jednoduché. Ja mám napríklad problém s pravidelnosťou. Vieš, uh -huh. z jednej práce do druhej a podobne, čiže reálne tá pravidelnosť je, je fakt zlá. Ale ja si myslím, že každý by si mal asi dopriať. Vieš, že, že teda máš nejaké návyky stravovacie, e, vytvorené. A občas si to niekedy nejako takže spríjemniť. To je presne asi dôvod, prečo by som to akože vyslovene netlačil do mm -hmm. toho gastra. Lebo keď už ja osobne idem von a chcem si niečo dať, tak už nechcem rozmýšľať nad tým. Áno, že... že sa nebudeš obmedzovať. že hey. už to je, nech je to proste pre mňa, pre tú dušu. Pre a... ten pôžitok. Áno, pôžitok, zážitok, Rozumiem. že už nech to je hey, a potom aj ten element, že keď raz niečo proste má mať 100 gramov mm. masla, uh, je to proste vtedy dobré jedlo, tak mm. tam akože nedáš tých 5 gramov, ktoré tak, kážu vyživy. Tak, tak, tak. Ta chuť je pre nás vždy prvorada, ale mi sa strašne páči, že Peťo aj toto prinaša vždy tak, že, OK, aká bielkovina tam chýba? <tok> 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 čo, čo varíte najradšej? Aké sú vaše obľúbené jedlo? No. Ťažká otázka, že? Uh, hej. Ich viac. Ale ja by som povedal, že to sú vždy také obdobia pre mňa. Vy? Tak mi povedz, je... Že aké je to tvoje najobľúbenejšie obdobie? Že si povieš, tak teraz je maj, tak budem jesť vajce a, a... No, tak ja sa tak prirodzene asi ako väčšina ľudí teším na tú šparlu. To je mm -hmm. také, mm -hmm. že sa neviem nikdy dojesť, medvediť sa už je teda za nami, ale tiež, že tá tá je takéto obdobie. že, že to je Začína toto. a mm -hmm. si to začína človek užívať a potom... Hej, no od septembra do marca je človek na jablkách. <laughs> ale, ale jablka sú zase tiež úplne bomba. A Ovoci, ktorú máme na Slovensku, akože dostatok a no. ja si ho veľmi vážim. Vieš z toho urobiť uh, jam, píre jablko? Chodci čo. Aj či naslaná, naslano. to sú úplne áno, No jasne. áno, áno, to posolíš iba, či ako to vlastne... No, aj čatný napríklad je také sladko, sladko slané. Ja čatný to je vlastne z jabl... Aha, už viem. Alebo aj pečené meso na jablka. Mm. Chvíli, ako sa to dá. Mm, pečené meso. No dobre, poďme ďalej radšej, lebo blíži sa čas obedu. Uh, kam sa chodíte nájsť? mimo vašej gastroprevádzky. Tak, Aké sú vaše obľúbené miesta, alebo... Teda... Toto je veľmi ťažká otázka. Nemusíme menovať teda konkrétne, len, len, možno, nasmerovať, že teda že, ja, že ja to poviem veľmi konkrétne, lebo som tam zrovna veľmi konkrétne včera bola, ak to nevedí, že veľmi rada... Ja, ja teda veľmi... Málo jem aj meso, mm -hmm. že som ten človek, keď vám ja mám odpovedať, čo rada varím, tak Ale... skôr je to vlastne, že zelenina je pre mňa vlastne ako pre deti všetky farby plasteliny, tak pre mňa je toto zelenina, mm -hmm. že neskonalé množstva vlastne receptov fantazie fantázie jedal, takže my len variť zeleninu a meso mám také, že nachuť občas, ale keď, tak proste dobrý burger z Roxoru je, je zákon <laughs> pre mňa. A, a potom, potom máme hrozne rady také malé bistro v centre. V centre um, ale bistro je taká reštaurácia, že je to Rose, mm -hmm. ale chodíme tam menej. Úprimne veľmi málo chodíme jesť von, mm -hmm. lebo... Aj to máme radi, že si spoločne napríklad pripravujeme obed, že keď aj pracujeme, aj teraz, že máme skôr taký akože office dní, ale vždy u niekoho doma je ten office a proste si spoločne urobíme ten obed. A veľmi málo chodíme spoločne a potom je tam ten level, že sme boli teda, aj sme boli začiatkom roka na zážitkovej kuchyni spolu, ale mm -hmm. fakt je, že naše spoločné jedenie spočíva v tom, čo si navaríme viac, ako že by sme si to odnieka Čo si uvaríte, to si aj zjete. Tak. Radi krmíme aj seba. Uh -huh, uh -huh. Tým, čím krmíte aj ostatní. Presne tak, to že páči. úplne nikto nie je. Inak uh -huh. to nie je. Super, ďakujem pekne. Viem, že na vašom webe ponúkate rôzne kurzy, ja som tam videl nejaký vajcokurs, kašokurs a, a podobne. Ako, ako toto funguje? Čiže ja si objednám u vás nejaký kurz a prídem niekde za vami a naučíte ma? Tieto dva konkrétne boli online, že vlastne boli v rámci, v rámci Facebooku sprístupnená taká skupina ľuďom, ktorí vlastne sú členmi. A potom vlastne pár takýchto kurzov varenia sme mali aj doma. Takže vlastne naozaj takí veľmi um, blízki zákazníci, nazvem to, alebo dnes už možno aj priatelia si nás pozvali domov a tam vlastne mali buď zvarenia, alebo sme robili aj že branč domáci a jedenkrát aj to bola, že fakt taká, akože kvázi zážitková večera zo žufane. Mm -hmm. Čiže riešite v podstate aj catering. Keď si vás firma objedná, ano. catering je, je teda niečo, na čo sa orientujete často. To, to, je, ano. to je niečo, čo vlastne mm -hmm. živilo firmu posledné tri roky. Je to taká menej spomínaná časť našej práce, ale veľmi, uh, veľmi často ju robíme. Mm -hmm. Dobre. Uh, čo váš súkromný život, rodina, priatelia, zostáva na nich čas? Peťo to má teraz zaujímavé. Zostáva. Akože je to o tých samozrejme nejaké stanovícich, tie priority. Hm, za mňa osobne presne, že musel som trošku odbočiť a menej sa venovať nejakému športu, ale naopak akože mm. nájsť ten čas tam, kde ho potrebujem. Dá sa to, je to samozrejme náročné, hektické v tomto práve v nejakom to pre-opening období, ale mhm. keď chcete, tak sa to dá. Presne tak. Hej, Treba hej. si nastaviť asi priority a ten čas nejak rozumne podeliť. Aj to, alebo mať manžela, ktorý mhm. je povinne povinne, <laughs> povinne povinný <miestniko>. povinná <laughs> presne tak. povinný vlastne vybavovať tú prevádzku technickým supportom. <laughs> veľmi, veľmi pekne povedala. No. Super. Tak v podstate je dôležité mať tých správnych ľudí okolo seba a vtedy to môže nejak tak fungovať. To jedine. Áno. Super. E, aké sú vaše vízie do budúcna? Plánujete sa rozširovať alebo sa teda teraz plne sústredíte na novú prevádzku, ktorú otvoríte na železnej studničke? To je samozrejme priorita, mhm. keďže to je ako najbližší projekt, ale do budúcna samozrejme je tam rozšírenie aj také... Bola doba, keď som hovorila, že sa budeme rozširovať len v oblasti brúcha. Mne sa to už teda podarilo. Mne <laughs> Mne sa to už teda podarilo a Peter Evo podľa mňa sú v tesnom závese, že teda nejakého nového človeka vyrobia. Ja hovorím, že potrebujeme si vyrábať kuchárov. Tak toto, ale povedala by som to dnes, keď na to mám odpovedať, že nie je to vôbec vyučené. Uh -huh. Že my naozaj akože, nechceme určite robiť nejaké množstva prevádzok, ale rádi by sme ľuďom možno niekedy v budúcnosti ešte sprostredkovali možnosť uh, najesť sa pod strechou. Lebo dnes vlastne bufet bude viac menej to isté, čo žúfania bola, v smysle nejakej teda tej celej kvality jedla, ponuky a tak ďalej. Ale teda hostia budú sedieť, či prší, či sneží, naozaj pod holým nebom. Uh -huh. A možno by sme do budúcna chceli vlastne mať oh, ľudí nezmoknutých. Mm -hmm. Inak ja, ja zbožňujem jesť vonku, samozrejme. Mm -hmm. Dobre, aj ja krivujem aj cez zimu napríklad. Hey, hey. No, no, to je úplne super. Proste sa vonku, ale tak keď na vás svieti, slnečko je príjemne, tak je, je to vtedy bez problémov. Ale uh, som veľmi rád, držím palce, aby vám vyšlo všetko to, čo ste si zaumienili. A uh, ešte mám takú, takú otázku na záver. Máte radi kávu? <laughs> Veľmi <Ano>, radi veľa. <laughs> veľa kávy A budete teda predávať kávu aj vo svojej prevádzke Áno, áno, na, na bufet to bude neštandardne kvalitná káva teda naozaj, že, že slovenská pražiareň na Slo Diamond Roastery bude na vlastne našom uh, hlavnom Kávovom, kávovom stroji, vlastne a kapučino, všetky mm. tieto kávy budú pripravované z tejto kávy, je to 100% nárabika samozrejme. No a potom filtrovaná káva, na nej budeme striedať rôzne rôzne pražiarnie, tie slovenské, české, ktoré, ktoré máme radi a ktoré vedia zase ten kávový profil na jazyku roz, rozvíriť. Mm -hmm. po Povedzte mi ešte, že čo vás dnes čaká? Či už budete trošku aj oddychovať, no, alebo ale sa makať. Ide sa ďalej makať. Toto, teraz skončíme asi tú príjemnú časť dnešku. A teraz ideme presne do, toho, do tých obrátok. No. Ozaj, Potrebujeme že som... si urobiť taký plán. No, a mm. aj. a taký okrej. hodinový až. Aj. koľko hodín zostáva do otvorenia a na to každú som sa hodinu. Zastal sa ešte spýtať, že kedy to tak plánujete otvoriť tú prevádzku? Či máte nejaký presne stanovený termín, alebo sú tam ešte mnohé premenné? Sú tam tie vonkajšie vplyvy, ktoré samozrejme nemôžeme ovplyvniť, mm -hmm. ale ako sme hovorili, no, za maj <laughs> ideálne, ale stať sa môže akože všetko, no. Hej, dúfame, že to bude naozaj taká, že, taká mm -hmm. čerstvá polka mája. Držím palce teda, nech sa to podarí, nech aj to počasie je vám naklonené a nech sa, nech sa veci daria, nech je to také, že, že aj keď niečo príde, tak, tak vás to nejako neobmedzí v tom otvorení tej prevádzky v mesiaci maj. A ja budem veľmi rád, uh, keď uh, uvidím na vašich sociálnych sieťach open otvorené. Hej. Takže teším Už. sa, držím palce a želám vám ešte príjemný deň. Ďakujeme veľmi pekne. Ďakujeme. Ja ďakujem. Všetko dobré.